Čaute, a dneska ideme hrať do ryti. A dneska pôjdeme hrať Minecraft. Hru o prežití, ok? A takú zadarmo mapu. Nemám kameru, ale je mi to síce jeden telefón, mobil mi stačí. Mám to pri tej hore práve, to je v pohode, ne? Tak teraz si nejaké maso nájdem, alebo napíšte do komentáru, čo si mám nájsť. No, klikne si to, niekto môže sa mnou zahrať, tak kto vyjde, bývam. Trošku vám poradím. V Kovalove a číslo dom 239, 239. Kto ví, co to je. Že oni to určite nekúkajú žiadni prváci ani školkári asi áno. Tak teraz počkaj. Ja si nasekám drevo najprv. Drevo je potreba. No, to je jedno. Alebo ja si tam druhý svetračí. Môžem vytvoriť aj vaše meno svet, že vaše meno a Tomáš. Klidne mi napíšte, aké meno máte a dám taký svet, že vaše meno alebo tvoje meno a Tomáš. Tak, je spolu. Tady si tam druhý Dúfam, že to vidíte. Proč tam je pes? Jak mám vyskočiť do hore? Som sa teraz uväznil. Dobré video mňa napadlo na Minecraft, že? Co je toto? To sa dá sebe? Neviem. Idem trénovať. Tak no asi. Teda, ja neviem, som sa bral ten netheriteový krumpáč už. A kto rozbil tento dom? Co tu? Toto bylo tornádo, alebo co to tu rozbilo? Ty vole, proč je taká, ja som si to je nový update na vodu? Asi aj na slnko. Asi je nový. Pred chvíľku sa mi to aktualizovalo. To je asi update na vodu. Vždycky sa updateuje voda. Že? To není možné. Ty vole, ale teraz je to nejaké pod vodu. Dobrý update dali, ne? Pod vodu, tá voda je cool. Tak, co teraz mám spraviť? Ja bych išiel... Neviem, fakt. Počkaj, maso. Som hladný. Mám krásny skin, ne? Mám takú také... Počkaj, ukážem. No, vidíte? To je môj skin. Krásne. Jak v realite, skoro. Len tá grafika není jak v realite. Ale tá voda je v realite. Tá je neviem to ty vole, odkiaľ tu tečie láva? Co to je? Co to je? Do ryti. Pomoc. Nezhorím. Co si mám dať? Nemám nic. Skoro som zemrel. Lava mi nechala 3 srdíčka. A prvé video z Minecraftu možno dám aj z GTAčka Director modu, Story modu. Kľudne napíšte do komentáru, kto ví. Ale kravicko. Chudinka, nebudem ho zabíjať. Ale maso je potreba. Ale nie je jedno. Je to malá krava. Ja teraz
Dobrá, Lumi. To je co, vylepšený Minecraft na fall damage? Aby ti to dávalo fall damage do ryti. Mám půl HPčka iba. Ja vám to dám trochu na hlas, aby ste počuli. Tak to je asi ideálne. Ježiš, ty vole. Aj bloky sa reálne kopú. Ale teraz, keď umrem, tak to je tiež reálne. Lebo mám jedno hápko. No půl hápka. Ani jedno. To idem do jaskyne. Ja idem na spátek. A idem na spátek. Tu nevím kopat hlinu? Alebo co to je moje postava je? Moje amor. To není hlina. Tak proč tak dlouho kopala? Ja mám vlastne netheriteový krumpáč. Nepotrebujem rukama byť. Zakopat. No, ja neviem, proč sa hlina kopať. Myslíte netheriteovú lopatku, keď chceš rýchle kopať. Som už zabudal, jak som dlho nehral Fortnite, jak som dlho byl na dovolenke. Teda co? V Chorvátsku som chcel povedať. No na dovolenke moc ne, ale... Jako to je živo. Skoro mňa zabil creeper. Aj trochu rozbil dom. Jednu kosku. Ježiš, proč som sem vlezel? Ale bloky sa hodia. Ale prestaň. Psík jeden. Na čo mám ty nohy? Teda, ole. Ja nemám boty na sebe. To by som odhodil, ja fakt... Nie, vlastne, nemusím odhľadovať. Ty čo tu robíš? Čo to? No, tu. Čo na mňa pozeráš? Chceš papať? Nic nemám pro teba. To je koberec? Dokonca koberec. Ten ti nechám.